môžeme si ukázať, čo si jak tréner. Mesožravec kupujem, keďže som mesožravec a vždycky budem. Pečienka, za mňa pecka, kurácia, ale mám rád hovedzu, len dlho som sa nedostal na farmu. Potom máme tu nejaké hovedzie mäso, sa mi zdá, že to je stehno. Takže hovedzinka je u mňa základ. Z kuracích, keď takto jem kurácie stehna, ale málo jem kurácie, ale stehna si rád začať šupnem. Kurácie prsia, to je pre dcerku. Úorečky, keď si kúpilo, tie mám rád. Toto ináč mám rád, jak také dochutené k mesu ajvar. To je za mňa dobrá vecička. 78 kalórií, to má na 100 gramov, takže to vôbec nerátam. Dám proste vždycky za lyžičku. Nerátam to. Kečap. To tiež môžete dochutiť, ale toto je skôr pre dcerku. Je tu z Rakúska a Rakúsko je lepší, takže masožravec, toto je väčšinou moje maso. A potom jem ešte ryby, kde mám väčšinou od rybárstvo Stupava. Alebo losos a la Vargo, Corvio nákup, meska, potom rastú bicáky, tricáky. Ahoj, čau.